Objav novú dimenziu kľudu a pohody s masážnymi kreslami InSportLine. Okrem úplne uvoľňujúcej masáži celého tela, si totiž na vybraných modeloch užiješ aj ukľudňujúcu aromaterapiu, skrášľujúcu svetelnú terapiu a magnetickú masáž chodidiel. Vďaka automatickej detekcii polohy tela sa kreslo prispôsobí každej postave a plne tak zapojí úctyhodnú zostavu masážnych hlavíc a airbagov. Okrem prednastavených programov máš k dispozícii aj rôzne typy masáže pre manuálny režim, vrátane 3D masáže, pri ktorej masážne valčeky prenikajú hlbšie do svalov. S niekoľkými úrovňami nastavenia rýchlosti a intenzity si určite nájdeš tú ideálnu kombináciu aj mimo ponúkané programy. Pri vybraných modeloch môžeš zapojiť tiež vyhrievanie chrbátu a lýtok pre lepšie uvoľnenie svalov. Pri masáži nôh je navyše možné opierku prispôsobiť, takže ani vyššie postavy sa nebudú v kresle cítiť stiesneno. U niektorých modelov je nesmierne užitočná funkcia Zero Space, ktorá navyše zaistí, že s kreslom nemusíš vôbec manipulovať. Po nastavení do horizontálnej polohy sa jednoducho zväzie smerom dopredu a nie je tak potrebné riešiť posunutie kresla. Pre absolútne uvoľnenie tela je tu ešte obľúbená funkcia Zero Gravity. A pokiaľ si pri masáži budeš chcieť vypočuť obľúbenú hudbu, stačí prepojiť vstavané reproduktory s mobilom. S masážnymi kreslami InSportLine si tak môžeš dopriať rovnaký luxus ako v profesionálnom salóne.